V rozprave sa toho narozprávalo veľa a veľa sa táralo v tej rozprave, až na pár výnimiek, ktoré sa pýtali, možno niektoré relevantné veci, na ktoré odpoviem v tejto záverečnej reči. Začnem od konca. Pán Jakab, kde je? Zas zmizol. Vždy, keď začnem hovoriť, tak zmizne. To, čo ste tu rozprávali, mám pocit, že Slovensko je raj na zemi. Že my tu vlastne nič nemusíme robiť, žiadnu konsolidáciu, lebo vy ste nám to tu nechali v úplne perfektnom stave. Na čo ja sa tu trápim vôbec nejakou konsolidáciou? Povedzte mi, keď to je v takom super stave, ak ste nám tu rozprávali. Na čo? 24 miliárd ste zadlžili Slovenskú republiku. Keď si pozriete predchádzajúcu vládu Roberta Fica, ste išli 5-násobným tempom. O čom tu hovoríte? Pozrite sa na rok 2024, čo ste nám tu nechali. Vy ste si tu uzurpovali moc. Od decembra roku 2022 ste nechceli pustiť tú moc, aby ste pustili normálnu vládu, ktorá tu bude vládnuť. Viete, čo ste spôsobili? Že do septembra sa tu rozvrátili verejné financie takým spôsobom, že ste zanechali ešte tejto vláde v roku 2024 deficit vo výške 8,5%. Čo to tu tárate? Vy zalezte do myšacej diery. Už ste aj zaliezť, už ste tu radšej není. Idete to napadnúť, tie výdavkové limity. Vy ste nejaké nezaviedli. Vy ste nejaké zaviedli a boli tak zavedené, že vy ste si povedali, že my si urobíme výnimku na rok 2023, necháme tú ďalšiu vládu, nech sa s tým prepáčením, už nechcem aj povedať škaredé slovo. Tak ste to zaviedli. Odovzdali ste všetky právomoci Rade pre rozpočtovú zodpovednosť, o ktorej ste tu toľko rozprávali, ale Rada pre rozpočtovú zodpovednosť má kontrolovať, a je to aj nastavené v tomto zákone, aby kontrolovala, či sa plnia, neplnia, môže sa k tomu vyjadrovať. Ale Rada pre rozpočtovú zodpovednosť nemôže riadiť štát, dámy a páni. Ak pôjdete do vlády a odovzdáte všetko svojim radám rôznym, no tak nevládnete. Žiadny minister financií si nedá žiadnej Rade pre rozpočtovú zodpovednosť robiť nejaké limity. To sa môžete opýtať ktoréhokoľvek ministra financií. Keď pôjdete niekedy, budete na Ecofine, opýtajte sa. Ja som sa pýtal. Mýlite si deficit s dlhom, pozrite si svoje vyjadrenie. Dlh stúpol o 24 miliard za vášho pôsobenia. To je proste fakt. A keď teda to idete na ústavný súd, my sme sa na to tiež pozerali, sú rôzni právnici, samozrejme ústavný súd sa nakoniec môže vyjadriť. Ale ja sa teda čudujem, keď teda zavádzame limity k verejných výdavkoch, ktoré tu v živote neboli, a vy to dáte a na júz, aby to neplatilo, aby to bolo protiústavné. Toto akože je super. To je výborná iniciatíva. Týka toho pozmeňováku. A pán Viskupič, to je ohľadne vás. To je ohľadne vás. Pán Viskupič, nevšímajte si, to nemá zmysel. Pán Viskupič, čo sa týka toho listu Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, ak si pozriete záznam z bývalého výboru, ktorý bol ešte keď sa riešilo skrátené legislatívne konanie, môj štátny tajomník už avizoval vtedy, že sa ešte technicky riešia nejaké čísla. On to hovoril. Takže si to pozrite, ten záznam. Čiže nie Rada pre rozpočtovú zodpovednosť nás upozornila listom. Moji ľudia technicky riešili to samotné číslo, o ktorom sa teraz bavíme. A keď si dobre prečítate s porozumením ten list Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, aj tam sa to spomína. Čiže nie je to pravda. A ja poviem otvorene, vy ako opozícia však hovoríte, že veľa míňame, ešte ideme o mínus 450 miliónov, 60, tak by ste sa mali z toho tešiť a nie to tu ešte kritizovať. Ja si myslím, že to je ešte krok k lepšej konsolidácii. Lebo však máme tu raj na zemi, som dneska sa dozvedel, že všetko tu nechali v najlepšom poriadku. Na čo ja tu dávam nejaké zákony na sladené nápoje a neviem na čo, na tabak? Však všetko nemusíme nič robiť a všetko bude super. Nie je to pravda, páni a dámy. A keď tu niekto hovorí, myslím, že pán Hajko to bol, o gréckej ceste, áno, tie verejné financie skutočne sme mali jedni z najhorších. V rámci Európskej únie sme mali najhorší deficit, to je pravda. A nechali ste mi najväčší deficit, nie že vy, ale tí, ktorí tu teraz o tom toľko hovoria aj na rok 2024. Preto to musíme konsolidovať. Máme jasný plán a poviem vám otvorene, vy ste sa pýtali, či sme na gréckej ceste. Nie sme. Potvrdil to rating Standard & Poor's. To, čo tu rozprávali predo mnou, hovorili pán Jakab, tí hovorili, že v podstate sme nad všetkými limitmi dnes toho zákona. Čiže ja sa pýtam, kto rozvrátil ten zákon? My? My sme ho jediní naplňali. My sme sa dostali na úroveň 48% HDP s dlhom a toto bolo najnižší limit.
na úrovni najnižšieho limitu. Viete, kde sme dnes? Je z toho trhací kalendár. Samotný Odor, ktorý ho vytvoril, nevedel, čo si s tým má počať. Čo urobil? Vyrovnaný rozpočet. Viete, čo znamená vyrovnaný rozpočet? Hospodársky rozvrat Slovenskej republiky. A on si to veľmi dobre uvedomoval. Preto mi nedali ani ďalší realistický rozpočet, ktorý mi toľko sľubovali. Nejaké legokocky mi dali. Tu máte lega, postávajte si z toho nejakú stavebnicu. Keď sa vymenil Heger s Matovičom, tak sa povedalo, že ďalšie 2 roky sa nemusí nič plniť. Žiadne kritéria neboli. A to som aj vyčítal Európskej komisii, že ja som odchádzal, ja som musel plniť určité kritériá, ktoré sme mali. Teraz máme nové fiškálne pravidlá. Som opäť ministrom financií, opäť musím nejaké pravidlá plniť. Ale čo robila? Bývalá vláda nemala žiadne pravidlá, ani z Európskej komisie.